Santa Cruz Chameleon. Počkaj, to som chcel, aby to vyznelo tak zaujímavo. Santa Cruz Chameleon. Takže máme tu trošku kultovej Kalifornie v podaní tohto zaujímavého hatečka. Podľa Santa Cruzu označujú ho za najuniverzálnejší bicykel všetkých čias. Je to v podstate trailový bicykel, presúvadko a bikepacking v jednom. Trošku cyklistickej schizofrénie, ale my sme sa na to pozreli a uvidíme, čo z toho nakoniec vznikne. Sme v kategórii HT-čiek nad 2000 eur, takže je logické, že človek tu bude očakávať nejakú pridanú hodnotu. Samozrejme, Santa Cruz to postavil na hliníkovom ráme s trailovou geometriou. Takou devízou a v podstate čím oni tento bicykel povyšujú, je množstvo tých úchytných bodov, ktoré tu sú, na tie či už príručné tašky, fľašky s vodou a tak ďalej. Čo sa týka vedenia, je tu vnútorné vedenie Bowdenu na sedlovú trubku a zaujímavým trendom, ktorý si tak trošku začíname všímať, aj keď sa pohybujeme v kategórii drahších bicyklov, primárne HT-čiek, je, že sa nejakým spôsobom nerieši vnútorné vedenie pri brzdových Bowdenoch alebo Bowdene na prehadzovačku. Stále je tu Bowden vedený vonkajškom. Samozrejme, získavame jednoduchší prístup k tým Bowdenom, ľahšiu servisovateľnosť a zase niekomu to môže trošku z tej dizajnovej stránky prísť také nevkusné, ale to už je na úkor niečoho. Ľahšia servisovateľnosť alebo dizajn, ako nedá sa mať asi oboje. Chceme jazdiť, takže chceme aj pružiť. Máme tu použitý model Recon od RockShoku. Jedná sa o vzduchovú vidlicu s možnosťou úplného uzamknutia a samozrejme s možnosťou nastavenia odskoku. Výrobcom máme doporučené, že je možné na tento bike osadiť vidlicu s dvihom 130 a 140 mm, takže naozaj už sa tu potom ukážu tie osobné preferencie. Niekto chce od toho viac, niekto menej, takže dá sa ísť naozaj až do tých kvázi trailových zdvihov. Pri pohone máme použitý základný rad od SRAMu, počnúc kľukami, prehadzovačkou i kazetou model SX, takže v podstate pri tejto kategórii naozaj nemáme tu asi čo riešiť. Tu sa nebude nejakým spôsobom riešiť váha. Funkčne to je, radí to, takže naozaj vhodné aj na tie dlhé túry s tým bikepackingom, aj na takéto šlapanie. Takže myslíme si, že to je dostačujúce. Pri tomto ráme máme taktiež možnosť zhodiť prehadzovačku a využívať bicykel ako single speed s tým, že tam máme možnosť došponovania reťaze. Keďže naozaj hovoria, že ten bicykel je univerzálny, tak aj s tým ten bike naozaj chystali. Je tu na ráme možnosť montovať prešmyk, takže dať si dopredu viac prevodník, tým získať zase väčší rozsah, prispôsobiť si to tým svojim osobným preferenciám. Takže naozaj ľudia, ktorí stále sa nejakým spôsobom neprestavili na používanie jednoprevodníka, nebudú tu stratoví, vedia si to zase prispôsobiť sebe. Pri tomto bajku, keďže je hlásaná taká všestrannosť a univerzálnosť, nejakým tým štýlom boli vyberané plášte. Vzadu máme Ardent Race, jedná sa o model od Maxisu, mekej zmesi, je to naozaj taký živý, rýchly plášť. A vpredu máme znovu klasiku Minion DHF, mekej zmesi. To už, čo sa týka výberu toho plášťov, tých plášťov, tak naozaj tam vždy sa dáva priestor na to, aby si každý to už dopasoval sebe. Niekto chce Ardent Race vpredu, vzadu, naozaj, aby ten bicykel bol rýchly, išiel do rýchlosti, bude ho využívať po ceste. Niekto ho bude ozaj využívať na tých trailoch, takže vpredu tvrdá guma, pevná guma a vzadu trošku ozaj tej zábavy. Rovnako vyznavači mulet bicyklov si tu prídu na svoje. Vzadu je možné použiť 27,5 palcové koleso, takže mierne pozmeniť geometriu bicykla a zase ideme tým smerom tej univerzálnosti, rozšíriť si to pole pôsobnosti, kde sa dá sa ten bike využívať. Pri kokpite sa stavilo na značku RaceFace, máme tu riadidla s priemerom 35 mm, 50 mm predstavec, šírka riadidel príjemných 780, takže naozaj na také aj dlhšie jazdenie, stabilnejšie jazdenie. Gripy rovnako s uzamykaním na vnútornej strane. Čo sa týka gripov a sedla, tie máme od Santa Cruzu spojení značkou VTB. O zastavenie bicykla sa nám tu starajú brzdy od SRAMu, model Level, dvojpiestový model so 180-kovými kotúčmi vpredu i vzadu a
ovládanie teleskopické sedlovky, máme tu takú peknú príjemnú páčku, ktorá naozaj sa dobre stlača, má taký hladký chod. Pri tejto L-kovej veľkosti rámu máme tu použitú 150 mm dlhú sedlovku. Je tu možnosť ju samozrejme ešte vysunúť, rovnako i zasunúť. Možno niekomu nebude dostačujúca, chytí, vymení ju, ale čo sa týka toho sklonu rámu, tak malo by to sedieť a fungovať na človeka naozaj od 178 do 186 cm pri tejto veľkosti. Čo sa týka nás, i keď máme Santa Cruz značku veľmi radi, tak pri tomto bicykli boli sme zo začiatku trošku pochybovační. Naozaj je to označenie, najuniverzálnejší bicykel všetkých čias, nám prišlo trošku prestrelené, ale potom sme začali nejakým spôsobom zhromažďovať fakty a dospeli sme k tomu, že máme tu bicykel na 29 palcových kolesách s možnosťou dať dozadu 27,5 palcové koleso, s možnosťou prerobiť ho na single speed a zhodiť prehadzovačku, s možnosťou dať si tam XY cestovných tašiek, fľašiek na vodu a rovnako s váhou 14,5 kg, čo sa nestratí ani na poli nejakého toho trailového jazdenia. A to, čo sme nejakým spôsobom tušili, že naozaj ten bicykel bude univerzálny, začali nám časom potvrdzovať aj naši zákazníci. Zopár týchto chameleónov už odišlo, už jazdia po Slovensku kade tade a i keď sa s odstupom času vrátili, povedali, kokos chalani, ozaj mohli sme na tom bajku chodiť na celodenné výlety, dali sme si tam niektorí prípadne väčšiu vidlicu, takže aj na to trailové jazdenie. Čo sa týka našej ponuky, už tu máme v podstate len tento L-kový a ešte máme jeden XL-kový model, takže bicykle sa nám míňajú, sme zvedaví, čo od Santa Cruzu v tejto sfére príde budúci rok. Má to byť zaujímavé, má to byť pekné, má to byť žlté, takže už teraz sa na to tešíme. A samozrejme bicykel takto, ako vidíte, je u nás tu na predajni na Rosinskej ceste. Kľudne sa zastavte, vyskúšajte, prídite pozrieť, niečo si o tom môžeme povedať, povieme vám niečo z toho, čo sme pochytili z nášho testovania. A aktuálne tento bicykel je len v tejto farbe, takže zase tu máme špecifickú farbu, ktorá niekomu sadne, niekomu nesadne, ale prídite si ho pozrieť naživo. Takže dnes sme si predstavili bicykel značky Santa Cruz, konkrétne model Chameleon. Ako sme si potvrdili aj my a ako určite bude cítiť aj z nášho videa, je to skutočne bike, ktorý sa správa ako chameleón. Ozaj vie byť trailovým bicyklom, ľahkým presúvatkom po meste, bicyklom na dlhé túry, na viacdňové výlety, čiže poskytuje toho veľa. Ozaj tá univerzálnosť bola tu na prvom mieste, s tým sa ten bicykel vyrábal, s tým sa dizajnoval, na základe toho sa ohádzal. A sme radi, že ste sledovali toto video. Tento bicykel bol zaujímavý pre nás samotných. Možno zaujíma aj vás a ozaj si ho prídete pozrieť a vyskúšať. Rovnako sme radi, ak dáte like na video, nejaký komentár na YouTube pod video a tešíme sa, že sledujete naše videá. Snažíme sa stále niečo nové ukazovať. Prídu nové bajky, takže bude toho veľa viac a vidíme sa ďalší týždeň pri novom videu. Čaute.